Čaute, čaute. Dnes je taký upršaný deň. Človeku sa nič nechce, len tak úplne len byť. A je aj taký zvláštny pokoj. Aj vonku, keď som otvorila okna, tak je také veľmi veľké pokojné ticho. No, ale aj tak som vám chcela urobiť vlastne také krátke videjko. Bude to možno trošku také spomalené, lebo ja som dneska taká. A čo nás čaká na workshope 3.3. Vyupratujme sa do štíhlosti. Pretože to vzniklo spontánne v príkavičke s Kirou, s ktorou si z času na čas takto vo fitku dohodneme stretnutie a pokecáme a pozdielame, čo máme v živote, čo nás vyživuje, obohacuje alebo aj vyzýva do tanca a niekedy aj do bolesti. No a teda, tento formát vznikol pre vás takým prepojením, pretože kde inde ako vo fitku by mohla byť táto téma Vyupratujte sa do štíhlosti. Vyupratujme sa do štíhlosti. To je názov. Ideálnejšia. A teda, tá nedeľa, náš celodenný workshop nebude o upratovaní, aj keď získate úplne nový pohľad na vedomé upratovanie, pretože chcem vám priniesť do života 9 aspektov života, ktoré každý žijeme a tak ďalej. Od rodiny, od detí, od vzťahov, od životnej cesty alebo kariéry, cez hmotné a duchovné bohatstvo, až po cestovanie, nové projekty a vzťahy s našimi priateľmi. Proste absolútne všetky farby a odtiene, ktoré sa v tých našich životoch nachádzajú a žijú, aby ste si ich našli vo vašom priestore a tým pádom, aby ste sa na ten priestor pozreli z nejakého iného pohľadu, pretože to, čo tam v tom priestore je a ako je to tam a čo všetko to tam je, tak nám presne hovorí o tom, čo nás brzdí, čo nás limituje, alebo čo nás podporuje a čo nám môže ísť úplne hladko. Proste každý priestor, ktorý je zadefinovaný v hmote, má strednú časť, ktorá vždy bude súvisieť s našim zdravím, so živosťou, s čímkoľvek. To znamená, že aj keď neprídete na workshop, tak zapamätajte si, že to, čo je v strede každého priestoru, je to, čo ovplyvňuje priamo vaše fyzické a emočné zdravie. To znamená, ak ja mám v strede izby, alebo domu, alebo čohokoľvek proste, či je to rodinný dom, alebo je to byt, a ja tam mám niečo, čo je, dajme tomu, ťažká komoda, alebo obrovská skriňa, alebo môže byť aj taká, že zdedená, alebo niečo staré, typu nejaká truhlica, alebo čo ja viem, čokoľvek, čo môže byť aj nádherné. Ale ako náhle sme k tomu nepristúpili, že by sme to predtým nevyčistili, alebo sme sa proste o to nepostarali, alebo máme to z nejakého neznámeho zdroja a nepristúpili sme k tomu vlastne nejakou očistou, tak vlastne to ovplyvňuje priamo naše zdravie. Takže ja vám budem chcieť vlastne priniesť cez svetové strany, ktoré budete mať vlastne vo svojich pôdorysoch, preto budete potrebovať na workshop svoj nákres svojho priestoru, svojho bytu alebo rodinného domu alebo priestoru, s ktorým chcete pracovať. Ak budete chcieť pracovať napríklad so svojím firemným alebo pracovným priestorom, tak úplne smelo. Takže budeme vlastne prechádzať s týmto. A potom, a samozrejme, radím alebo odporúčam pracovať so svojím súkromným priestorom, pretože to vám dá nový pohľad aj na pracovný priestor. Ale keď si nedonesiete súkromný, tak nebudete vedieť tak dobre s tou svojou každodennosťou, ako keby pracovať. No a potom sa budeme pozerať na 3 miesta harmonie, ktoré sa nachádzajú v každom priestore.
ktoré ovplyvňujú, sú to miesta, ktoré vlastne ovplyvňujú, aká energia, koľko života vlastne vchádza do nášho priestoru. Budeme si o tom rozprávať, vy to spoznáte, ja vám poviem, čo všetko to ovplyvňuje, ale bude to veľmi takou zábavnou hravou formou. Dostaneme sa k tomu aj ako toto organizovanie umožní vlastne čím začať podľa vašej životnej témy, čo chcete si uvoľniť, kde máte začať alebo kde skončiť. A potom tam bude vlastne časť, ktorá, aby som všetko neprezradila, budete mať vegánsky, bezlepkový, bezlaktózový obedík odo mňa, na ktorý sa teším, ktorý vám pripravím. Bude k tomu koláčik s Fit Curves, alebo teda s Fit družinou, ktorý okoštujeme, dáme si spolu s kávičkou. Bude to tiež súčasťou vlastne nášho celodenného programu. No a potom máme takú, že časť, toto bude sa všetko diať, taká tá cez Feng Shui, pretože ja som v tom doma a tvorím priestory, sprevádzam ľudí, úplne takéto, že pozrieť sa na to, ako to súvisí s našim fyzickým telom, s našimi možno aj kilečkami naviac, alebo s nejakým ukladaním, pretože priestor je ako telo, že to je vzájomné zrkadlenie. Takže možno sa pozrieť aj niektoré také partie, ktoré máme ako celoživotnú tému, že vedieť to a vidieť to a je to veľmi oslobodzujúce. Potom ako rozpohybovať, nakopnúť metabolizmus práve cez to, že budeme vedieť, ktorou časťou priestoru ja začnem, ktorú časť začnem triediť, ktorou časťou začnem, čo budem vedieť urobiť. A keďže nás ten ďalší víkend bude čakať tak som sa rozhodla, že to bude že krásne také follow, aj idem si vyskúšať, aké to je. Podporovať vás, inšpirovať vás v týždňovej ako keby výzve, že to, čo vlastne si my povieme, pričom sa zabavíme, čím sa nainšpirujeme, potom budete mať vlastne taký čas a vlastne vo WhatsAppovej skupinke si budeme vzájomne zdieľať, kam sme sa pohli, čo sme si zorganizovali, s čím sa tešíme, alebo s čím si napríklad nevieme dať rady. A možno odstup niekoho v tej skupine bude vedieť ti dať na to ako keby trošku také zrkadielko, alebo ti povie niekto, že poradí, že kde môžeš čo kúpiť a tak ďalej, aby si krásne zorganizovala. A nikdy netreba kúpiť, lebo ja mám tú skúsenosť, že kopu veci máme. A že len to stačí ako keby, že niečo pretriediť a uvoľní sa či nádoba alebo organizer na niečo, čo potrebujem pekne, krásne vyskladať. No a potom máme takú špeciálnu vlastne tú kombináciu mňa a Kiri, že vlastne budeme mať večernú kakaovú ceremóniu a tibetské misky a relaxáciu zvukovú, kde všetko to, čo sme si vlastne povedali, cez uvoľnenie tela, cez kakao, ktoré prináša vlastne otvorenie srdca a naozaj navnímanie si tej vnútornej túžby, že čo ja už fakt, že nechcem, že čo ma možno trápi dlhé roky, ale že budem mať vlastne tú naozajstnú túžbu, že z čoho vykročiť a kam sa posunúť, alebo čo posunúť, čoho sa zbaviť. Nevieme, čo všetko príde v rámci toho dňa. No a vlastne cez túto zvukovú relaxáciu si úplne do podvedomia dáme to rozhodnutie a úplne sa do toho flow očistného uvoľníme tak, aby potom ten týždeň sme mohli a mali chuť a mali dostatok energy vlastne pracovať s tým svojim priestorom. A keďže je o púšťaní, o vyprázdňovaní a nových začiatkoch, tak to bude podľa mňa úplne že ideálne. Takže napriek tomu, že to nie je úplne malá suma, ale je to taký balíček, že ktorý dostávajú častokrát vlastne moji klienti v rámci konzultácií a v rámci ich map života a
vlastne a je to o mnoho podstatne hodnotnejšie ako ako tento samotný workshop. A teda keďže bude hromadný, tak garantujem vám, že bude zábava, garantujem vám, že bude nám dobre, bude to parádna nedeľa a že teším sa na všetkých a na všetky. Je to fakt workshop iba pre ženy, tak sa ospravedlňujem všetkým mužom, ale že vnímam to, že my sme kľúč k priestoru. Takže preto srdečne pozývam všetky ženy a teším sa na vás. Aj za mňa, aj za Kiru. Čaute, čaute.